Haló, haló, milí mladí ľudia. Nechcete si len tak posedieť v príjemnom prostredí nekomerčnej čajovne? Tati, aj keď si z východu, tati tiež dojde k nám. No teda jako? Aj keď si ze západu, ze Serede a tak, však dojde aj ty, ne? A nazdar mládežka, však aj ja som k vám tiež došla. A či vari aj ty tu si zo stredného Slovenska? Až mi je to divno, dievka moja. Nech si už odkiaľkoľvek, zastav sa u nás. Vezmi svojich priateľov blízkych i ďalekých. Nájdeš nás v centre mesta, nedaleko Medickej záhrady, vedľa Mamuta, na Ferienčíkovej ulici číslo 5. Ponúkame miesto, kde môžeš posedieť alebo si aj ľahnúť. Učiť sa sám alebo s partiou, dať si z viac ako 30 druhov ovocných, zelených, čiernych čajov, oddychnúť si alebo si zahrať nejakú hru. Je tu priestor na osobné stíšenie, stretnutie malej alebo väčšej skupinky. Môžeš využiť internetové pripojenie alebo sa len tak porozprávať. Sme tu pre teba v pondelok po exite do 23. hodiny a v útorok, stredu a štvrtok od 15. do 22. hodiny. A viacej informácií nájdeš na www.unikba.sk.